Ahoj, detičky, predstavte si, ako sme sa my na jar hrali. Gumu sme skákali. Kúpili sme si 5 metrov gumy v galanterke, zviazali uzlíkom a 3 sme sa to mohli hrať, aj 5, aj 10. 2 držali, stáli a bolo od jednotky po členky, potom do pol kolien, potom po kolena, pod zadok a ešte na pás. A to sa skákala základná do stredu na gumy, otočka a preskočiť a vypustiť. A potom bola úzka a široká. A to sa dalo skákať, aj keď pršalo. Dali sme si na stoličky gumu a tak sme si vnútri, kde bola veľká kuchyňa, skákali. To boli radosti. A teraz krčovie žily, čo sme sa naskákali aj po schodoch, každý tretí a strmo dolu a bum, a každý tretí a dub. A teraz na nohy nemôže človek ani stať. Ale netreba toľko ani jesť a idem sa ja do hôr prejsť. Tak si skáčte gumu, ako my sme si kedysi retro spomienky skákali gumu. Ahoj!